Pán Debnár, poďte s nami. Dajte mi pokoj. Ale prosím. Upokojte sa, chceme vás zobrať len na výsluch. Spútajte ho. Vezmite ho do CPZ-ky, aj tak nám teraz nič nepovie. Je toto Julianin mobil? Čo chcete od môjho muža? Vysvetlenie. Prečo týral vašu dcéru? Pár faciek nie je týranie. Vždy si ich zaslúžila. Mám pre vás smutnú správu. Našli sme Julian. Bohužiaľ je mŕtva. Čo bude s mojím mužom? Pani Demnárová. Patrí toto vašej dcere. To si nemôžete vziať. To vám nepatrí. Vy ste o týraní vašej dcery celý čas vedeli.